Zabudnite na dovolenky v raji. Môžete v ňom žiť každý deň. A to len 13 kilometrov od Bratislavy. Tento 5-izbový dom je dôkazom, že sen o dokonalom bývaní môže byť realitou. Svetlý, priestranný, s premyslenou dispozíciou. Tento dom je práve na predaj. Možno ho nebudeš vlastniť ty, ale potom kto? Napíš mi a dohodneme si obhliadku.